Takže čustuje Rolking, dneska vás vítam u nového videa, dneska tu máme nové video z Hypixelu a idem si zahrať Bed Wars. V živote som ich nehral, ale jednoducho aj tak to vyhrám, pretože som najlepší, no. Ináč, ak toto video bude úplne na hovno zostrihané, tak asi to bude preto, lebo sa učím strihať v Sony Vegas a ja v ňom ešte absolútne neviem, takže prepáčte. Dobre, poďme na to. Úplne som zabudol, hral som už Egg Wars a myslím, že by to mohlo byť dačo ako Egg Wars, neviem. No dobré, ale akože kde mám kúpiť matro? Ja som v tom Minecrafte teda úplne slabý, teda najlepší som tým myslel, ale ak prehrám, tak to bude preto, lebo proste šmíka sa zle počasí, no. Takže je to kvôli tomu, nie je kvôli tomu, že som slabý potom. Ešte ak prehrám, podľa mňa ani neprehrám, aj keď sa šmíka. Dobre, zoberieme si tú papanicu. A zoberieme si trošku dreva. Čo to bolo? No dobre, ja som v tomto docela dosť ešte silný. Ale nebudem fajtiť, lebo sa musím trošku rozohrať, chápete? No, máme tu asi veľkého spoločníka. Akože ho nevidím. A potom ho prekvapím. Dobre. Jasné. Ako toto chceš hrať na mňa? A vráti sa. Ešte choď ďalej. Áno, vidíš. A pozerajte, teraz je späť. To je debil. No dobré, už viem, o čom ide. No poď ty, had. Dobre, serem na ňo. Je späť. Dobre. Daj mi zlato. Áno, presne. Oh je. Ešte aj šípy. Tak teraz mám na ňoch tajnú zbraň. Idiota. Ja sa veľkám skryť, akože ho nevidím a potom v najmenej očakávanom momente zasiahnem. Dobre, možno vie. No, nevie, ale mám na hovno. Toto je v riti, úplne som prehral. Chod do riti. Dobre. Ja som ho zabil. Počkať, a inventár mám hore, mi chceš povedať? On si to zobral a mu to ostalo? To je idiot. To je v riti, ja nemám posteľ. Ten má dobrú taktiku. OK. Nemám posteľ, to som chcela, aj takto vyhrám. Dá sa vyhrať bez postele? Ja mu idem, zničiť posteľ. Tak nejde! Prvý pokus, dámy a páni, prvý si netreba všímať, len tak podotkýňam, takže užívajte si môj nádherný gameplay a vyberajte si pozerať moje videá v kuse, ďakujem za pochopenie. OK, dobre, druhá hra, fresh start, ideme ich zničiť, úplne ich idem rozdrtiť, akože normálne teraz som sa tak namotivoval, že konec, proste už nech sa modlia, lebo teraz ja už zasahujem a viem taktiku od typka. To prvýkrát bola len rozcvička, takže teraz už ide sa na to. Musím si vyhľadnúť veľkého núba, to aby som trošku však štartol. Tuto. Aha, OK, takto. A čo on mal? Kokos, oni už tu rozbijajú posteľ. Čo tam hádzal? Toto
toto bolo. Myslím. Áno, bolo to ono. A to asi sa snaží ísť ku mne. Takže... trošku to tu... dáme. Ty kokos, teraz idem vyhrať. Úplne to cítim v krvi, až všade to cítim jednoducho, že toto je tá hra, kedy vyhrám. Jednoducho to už keď cítim aj v nohách, tak to už proste musí byť ono. Skade má sklo? Skade? Aha, už viem. Ty vole, to čo sa tu dá kúpiť všetko? Ty kokos, absolútne neviem, PvPčko, prehral som zase do riti. O čo ti ide, ty debil? To je úplne silný hráč, bože, jak mám s týmto ja bojovať, úplne som bot. Nie, nie. Ty kokos, to je autokliker. Hlboký nádych, výdych po všetkých prehrách. Každá prehra je krok k úspechu, treba to tak brať. No takže, dám si žuvačky. Vydajte like. No dobre. Prehral som. Jak úplný bot. Pretože som bot. Ak chcete druhý diel. Nie. Ak dáme na video 5 lajkov, tak toto neprestanem natáčať dovtedy, dokým normálne nevyhrám. Áno, to si myslím. Kde je ten debil, čo ma zabil? Toto je on. No, takže. Na druhé video na mojom kanáli. Je to dosť zlé. Teda dobré. Ešte postrihám toto video, uvidím, jaké to bude. Či... Aha, moja pejska. Či bude dobré, alebo bude úplne na hovno. Ale už sa v tom učím a je mi tam docela dobre. Takže nezabudnite dať like, odber a čaute.